biele, časomiera, titulovaná, ženy na štartovej čiare, takže môžeme ísť na to. No a máme už aj odštartované. Pozrime sa, ako si poradia s tým baby z veľkej paky. Voda síce pekná, ale trošičku sme tam mali naváhania na spojoch nejaké na základni, takže bude treba asi počkať s tou vodou trošku. V čase 54,59. Napravo bolo 26,33, ale ľavá prúdiarka bola veľmi ďaleko. Musela to potom dotiahnuť bližšie, aby sa aj podarilo zostreliť terč, takže... Ale dobojovali sme to s odsťou. Podaní žien veľkej paky.